Ahojte, poznáte freediving? Tento nádherný šport vám môže zmeniť život. Pokročíme ďalej v športovej diagnostike. Povieme si, ako sa zbaviť tlaku a pripravíme si chutný proteín. Zostaňte s nami. Freediving je šport, kde môžete spoznať neuveriteľnú voľnosť, objaviť nepoznané kúty morského dna, prekonať svoje medze a možnosti. Je to nielen potápanie do hĺbky bez prístrojov, ale aj ponorenie sa do seba samého. Dôležitou súčasťou je meditácia, yoga a dýchanie. Masvičku ste si dali, že pôjdeme teraz do vody, robíme si statiku. Čo je statika? Statika je jednou z disciplín freedivingu bazénových, kedy iba ležíme na hladine a zadržujeme dých. To znamená, našim cieľom je na čo najdlhšiu dobu zadržať dých. Nehýbeme sa, iba ležíš na hladine a relaxuješ. Freediving spopularizoval v roku 1988 film Magická hlbočina. Režisér Luc Besson ukázal príbeh dvoch kamarátov, rivalov, ktorí sa snažia navzájom prekonať. Film získal 8 ocenení César Awards. Každý si dá 6 statík, s tým, že urobíme si tak, že dáme si 2 minúty na dýchanie medzi každou statikou. A chcem, aby ste každú jednu statiku predĺžili o určitý čas. Čo sa týka dýchania, tak ako sme si vysvetľovali, čiže preparačné dýchanie, 5 sekúnd nádych, 10 sekúnd výdych, uvoľnite sa do kontrakcií, úplne sa do toho zrelaxujte. Hej? Budeme to robiť tak, že prvé kolo dáme s maskou a druhé kolo dáme s noseclipom. Desať, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. A ešte 10 sekúnd. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A poď von. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. A ukáž mi odpiesať. 4,5 minúty. Úžasné. Katka, predstav nám ten tvoj úžasný šport, freediving. Dobre to znie a ešte lepšie to vyzerá. Freediving po slovensky sa dá preložiť ako nádychové potápanie. Jedná sa o to, že na jeden nádych potápame buď to do hĺbok, čiže v mori väčšinou, alebo trénujeme tu na bazéne, napríklad zádrž dýchu, alebo iba plávame horizontálnu vzdialenosť. Ale všetko je to na jeden nádych. Čiže nepoužívame pri tom potápaní žiadny kyslík, žiadne fľašky vzduchu, žiadne prístroje. Freediving mi prináša slobodu a radosť. Ty sa venuješ freedivingu viacej v mori alebo v jazerách, bazénoch? Ja sa špecializujem na hĺbkový freediving, jednak v ňom závodím a ma aj viac baví. Každopádne ten bazénový tréning je súčasťou aj tej prípravy na tie hlboké ponory v mori. Viete, čo je Apnea Academy? Je to najstarší výukový systém freedivingu na svete, venujúci sa nielen výučbe freedivingu, ale aj výskumu a práci s profesionálnymi atletmi.
Aký je tvoj najlepší výkon? Pravidelne sa umiestňuješ na tých popredných priečkách na svetových súťažiach? Tak môj najlepší výkon bol 85 metrov konštantná váha, čo je slovenský národný rekord. Ale v tréningu som už bola aj hlbšie, bolo to 95 metrov. Sice minulý rok som práve nezávodila, lebo som sa venovala príprave na budúci rok, ktorý bude práve súťažný pre mňa. No ako sa cítiš v tých magických hlbočinách 80 metrov pod hladinou v oceáne sama? Je to určite pocit slobody, pretože zrazu akékoľvek rozhodnutie v tej hĺbke, ktoré urobím, je na mne. V každej sekunde sa môžem rozhodnúť, či idem hlbšie, či sa vrátim na hladinu. Takže je to naozaj sloboda a zároveň sloboda pohybu. Určite k tomu musí smerovať aj taká príprava, aby si tú myseľ naozaj mala pokojnú celý čas a nedaj Bože nespanikárila, takže ako vyzerá príprava na takéto veľké výkony? Tak naozaj hĺbka 80 metrov a povedzme aj hlbšie hĺbky, to už je výkon, na to už človek musí sa pripravovať a trénovať. A veľká časť tej prípravy je mentálna, čiže sú to techniky mentálnej kontroly, relaxačné cvičenia, ale veľmi veľká časť tej prípravy je práve tréning v bazéne, kondičný tréning, tréning v posilovni, vytrvalostný tréning, stretchingové cvičenia na roztiahnutie hrudného koša. Čiže ten tréning freedivera rozhodne nie je iba v tej hĺbke. Ja strávim dobrého pol roka práve tu na X Bionic centre, kde sa pripravujem na ten jeden hlboký ponor. No asi to nie je len o tej kapacite plúc, ktorú dokážeme asi nejak veľmi flexibilne možno zväčšovať? Ten hlboký ponor vôbec nie je o tej kapacite plúc. Aj človek s veľmi malou kapacitou plúc môže byť freediver. Je skôr o to, ako sa ten človek dokáže zrelaxovať a tým pádom, ako dokáže využiť ten kyslík, ktorý má. Takže kapacita plúc nie je pre rekreačného freedivera rozhodujúca. Víšo, prečo si vyhľadal kurz freedivingu? Mňa stále zaujímali limity mojej mysle a tento šport, keď som si o ňom niečo prečítal, som zistil, že je to z 85% proste mysel a relax, takže skúmam hranice svojej mysle a veľmi ma to baví. Freediving mi pomáha objavovať limity mojej mysle. Koľko zatiaľ máš minút zvládnutých? Tak v statike mám 3:15 a v dynamickej disciplíne 50 metrov pod vodou a potom v hĺbke zhruba nejakých 20-25 metrov. Správne dýchanie vám môže úplne zmeniť život. Skúste pranajamu. 4 sekundy nádych, 3 sekundy zadržíte dých a 4 sekundy výdych. Nádych vedieme až nad hlavu a výdychom sa vraciame do brucha. Kde sú tvoje limity? Čo myslíš, že kam by si to mohol dať? Samozrejme, nehovorím o tom tréningu mysle a o iných tých zdravotných účinkoch tohto športu. Určite je to umenie väčšej relaxácie v stresových a vypätých situáciách a celková životná pohoda. Raz aj do oceána, do mora? Už sme boli, áno. Aké to bolo? Nedá sa to porovnať s bazénikmi a tu nás s jazierkami. Saná voda je saná voda a je to nádhera. Marek, ako si sa dostal k freedivingu? Najprv otec s tým začal a tiež ma do toho tak nalákal vlastne. Pýtal sa ma, či by som to tiež nechcel skúsiť. A keďže veľmi mám rád vodu, tak som hneď povedal, že áno. Ešte predtým sme skúšali aj prístrojové, ale môžem povedať, že freediving ma baví viacej ako prístrojové potápanie. A takže hlavne zo strany otcovej. Freediving ma zbavuje každodenného stresu. Aké máš ciele v tomto športe? Čo chceš dosiahnuť? Alebo je to len taký príjemný relax popri tom všetkom? Hlavne tak rekreačne, ale môj cieľ bolo taký freediverský, vlastne dosť tým súvisí, úplne sa zbaviť stresu. Lebo pri tom freedivingu je to vlastne základ a prenáša sa to aj do toho každodenného života, že nestresujete toľko v škole alebo takto. Všetko riešite s rozvahou väčšou a je taký väčší kľud celkovo v živote. Isn't my future falling
Roman, ty už máš za sebou niekoľko kurzov, takže zjavne tento šport ťa veľmi oslovil. Prečo? No, chytilo ma tu tak Jacques Cousteau, dokumentárne filmy spod mora, Magická hlbočina, to je taký film, ktorým to všetci začali. Freediving je pre mňa radosť z pohybu. Potom Chorvátsko, no. V Chorvátsku tak prvýkrát ideš, trošku sa poponáraš za tými mušličkami, aby si frajerke, aby si dal dcerke nejakú mušličku, tá sa z toho teší, ty sa z toho tešíš. Až ťa to chytí, chceš vedieť, ako to je, že tam do tej hĺbky, lebo keď tam tú chvíľu si do tých 2 minút, tak zistíš, že to je iné. Je to iné ako plávať prsia, ako plávať král, začne sa s tebou niečo diať a keď ťa to osloví, tak to je taká romantika. Je to veľmi pekná práca zmyslov. Pociťuješ nejaké zmeny v tvojom živote po takomto kurze? No, toto som sa dozvedel na tých kurzoch, že vlastne celé to je o tom, jak sa hrať s tými svojimi myšlienkami pod tou vodou, lebo nemáš kyslík, ktorý by si sa nadýchol, keď behám, tak sa zastavím a môžem dýchať ďalej, keď nevládzem. Tam sa není kde nadýchnuť, tam vlastne to šetrenie tej mysle je s tým, že človek začne trénovať ten úplný relax, ktorý je od svalov až po tú myseľ, také nezaoberať sa myšlienkami, ktoré by ťa začali rozrušovať, lebo to všetko páli kyslík. Takže je to tréning mysle, je to tréning dychu a takého kľudného, plynulého pohybu pod vodou.